A už nič nerozdávaj do teba, ja... Počúvaj sem, choď preč so streamu, nestaraj sa do mňa ty. Nikto neprosí o tvoj názor tu. Padaj, stade tu. Potiahni prstom hore a nestaraj sa do toho. Dobre môj? Čo sa staráš tu? Do čoho sa tu staráš? Padaj, stade tu. O to neudíš rozpať. Hej, čisté koniny to sú, čisté koniny. Vypadni. Spodiny. Musím vypadni. Ode takto. Vypadni. Vypadni tako što. Ty si morgoš. Jednu trošku. Aby si zdechol do rana. Jednu trošku. To je výchova, to je výchova. To je výchova, áno. Ten bude vedieť poriadok, ten nepríde na stream a nebude nadávať nikomu len tak pre nič za nič. Takže padaj, decko vyjebané. Padaj. Keď pozerám na teba, Moreta, si vygumovaná trúbka. Mladý debil, nevychovaný. Nevychovať. Ty si nevychovaný. Nemal si výchovu a ty mne ideš vraviť, ako ja vychovám decko, ty dekeš vyjebaný. Príde za mňou. Tento chlapec bude mať výchovu. Chápeš ma? Ten nebude nadávať, ten nebude nikomu vraviť na streame nič. Lebo by sa mu dolámal. Nemôžeš mať dve veci, to asi si debil. Aha, tak sa zobuď, ale teba nevychovali, ak vidím. Nech ťa obchajú naspäť, nech ťa premiešajú ešte raz a nech ťa dajú naspäť ešte raz. Ja z okna skútim, teba chodíš do 8 minút, tam letíš a zostaneš. A čo má byť oblečený? Kde more? Keď on nechodí nikde ani do školky. Ty sa čo do toho staráš? Čo sa ty do toho staráš? Ťa porážka chytila tam, kde si ideš do píče, ocovi. Říkám, nespím ty demente skurvený, jak můžu spát, když chodím? A ty můžete žít tady ty věci ženská, když jestli spím, chůzi, ale když chodíš.